Pála Bielika poznám už viac ako 20 rokov. Poznám ho z pracovných stretnutí, zo stretnutí s občanmi, ale aj osobne. Je to veľmi svedomitý, čestný a poctivý človek, ktorý sa nebojí ísť za svojím. Pálo je cieľavedomý, odvážny, ale aj spravodlivý a ľudský. S Pálom mám aj pracovné skúsenosti. Kedysi pred pár rokmi nám pomáhal na festivale Kremické Gagy robiť šéfa, koordinátora ticket manažérov. Mal na starosti veľmi dôležitú úlohu výberu vstupeniek, ktorú zvládol veľmi dobre. Tým, ktorý pod ním pracoval, bol pod jeho vedením veľmi dobre zaškolení, pripravení, odvádzali veľmi dobrú prácu, neuniklo ani 1 euro. Myslím si, že práve Pálo dokázal zabezpečiť to, že ľudia pod jeho vedením dokázali odviesť veľmi dobrý výkon. A preto si myslím, že Pálo má tú zodpovednosť, ktorú má mať a ktorú potrebuje aj toto mesto. Pála Bielika treba spoznať. Pála nie každý dobre pozná. Niekedy na prvý pohľad sa môže zdať, že je veľmi prudký, že je hlučný, alebo že je proste jednoducho taký otvorený, temperamentný. Ale táto jeho vlastnosť, si myslím, je skôr pozitívna, pretože takíto ľudia sú priami, otvorení, čestní a vždy si povedia, čo si myslia, stoja za svojím slovom a to slovo dokážu aj splniť, pretože takých politikov potrebujeme, ktorí si dokážu a vedia stáť za svojím a za občanmi tohto mesta.